Welcome to Semet. Today we are visiting our warehouse in Slovakia, located on a highway connecting two main cities of Bratislava and Košice. Thanks to such a location, the platform itself plays an important role as a transport hub for Poland, Czech Republic and Austria. The distribution center Seret is our platform with one of the largest co-manufacturing and co-packing zones in Central Europe. Co-manufacturing je poslednou fázou výrobného procesu, ktorá prebieha v našej platforme. Pracujeme s produktami, tak ako sú napríklad kancelárske potreby, oriace strojčeky, zapaľovače, ale aj s potravinami alebo s kozmetikou, ktoré balíme z veľkého obchodného balenia do predajného. Podľa želania zákazníkov balíme tie produkty teda do papiere, folie, ale aj do bistrov, a to automatické alebo poloautomaticky. Blistrovanie je obaľovací proces, ktorý spočíva v spojených obaľových materiáloch z rôznych surovín. U nás je blister kombinácia papier-plast. Je plne automatizovaný a preto naša platforma dokáže bez problémov vyrobiť stovky tisíc blistrov denne. Na ploche 6500 m2 máme 42 výrobných liniek, z ktorých 15 je plne automatizovaných. Takmer 500 zamestnancov pracuje na 3 zmeny, 24 hodín denne, 5 dní v týždni a výsledok vyrábame 80 miliónov blistrov ročne. Veľkú časť našich aktivít predstavuje co-packing and transit, ktorého sa venujeme kompletizácii sád, trejov, POP a POC displejov, takže všetky tieto finálne balenia sú pripravené do predajní. Na našej platforme obsluhujeme zákazníkov z rôznych odvetví. Naše sklady flexibilne rozdeľujeme do jednotlivých zón podľa požiadaviek klientov. V závislosti od potrieb to môžu byť vysokoskladové regály, cross-dock zóny, co-manufacturing linky a sklady kontrolované teplotou. V špeciálnych zónach môžeme skladovať produkty vysokej hodnoty, ktoré si vyžadujú mimoriadne fyzické zabezpečenie a kontrolu. Naše skladové priestory spĺňajú bezpečnostné štandardy TAPA FSR kategórie A a tiež požiadavky na skladovanie citlivých produktov vystavených riziku krádeže. Vieme vám zaistiť vnútroštátnu ako aj medzinárodnú distribúciu. Zásielky doručujeme nielen z našej platformy, ale aj z blízkych skladov a kurierských uzlov. Máme moderný vozový park a kvalitne prepracované dopravné procesy. Efektívne riadíme dodávky do obchodných reťazcov, ktoré musia byť precízne naplánované a všetky ich prvky starostlivo koordinované. Production warehouse Seret is a place for you if you need storage support, both short and long term. Our warehouse is a perfect solution, no matter the type or scale of your business. Imagine a comprehensive tailor-made logistics solutions under one roof. Check it out for yourself. And we'll show you our next platform soon. See you there.